Viete, prečo ľudia, ktorí sa prisťahujú do Rači, už nechcú odísť? Máte tu les a vinohrady na dosah a všetko dôležité priamo pod nosom. Poďme sa spolu pozrieť na jedno skvelé bývanie. I want all the lights, keep me moving through the city nights. I'll give it all to you. Tell me that you're staying for Obývačka je naozaj vzdušná, plná prírodzeného svetla. Má to skvelú atmosféru. usual, to never wanna sleep. Z obývačky prejdeme do krásnej svetlej kuchyne. Bonusom je výstup na balkón. Raná káva tu naberá úplne nový rozmer. A toto je nočná časť bytu. Z postele vás vytiahne rané svetlo. Rača je lokalita, ktorú si zamilujete. Ak chcete tento vibe zažiť naživo, viete, kde ma nájdete.